Som zvedavý, ako dopadne toto. Dobré ráno! Dnes tu máme 1. december. Spája sa s ním to, že koľko dní ostáva do Vianoc? 24. 3, 4, 3. Dobré ráno! Dnes je 1. decembra, čo znamená, že je 24 dní do Vianoc! Alebo 23! Porobila som si make-up a ideme dotočiť outfit. Čakám Roberta a idem na chvíľočku vonku s mojim psom, pretože potom potrebujeme ísť do mesta ešte niečo kúpiť. A musím sa trošku ponáhľať, lebo v tomto zimnom období trošku skôr stmieva a my ideme s Paty ešte nakrúcať jedno video a chceme ho nakrúcať ešte za takého denného svetla. Uhni! To je tak, keď v ľavom pruhu ide 120 auto. Aha, pohode, on telefonoval. To nevadí, to sa stáva. To robím aj ja. A ja už som pripravená a čakám Roberta, pretože potrebujeme ísť dotočiť Get Ready With Me, odniesť veci do čistiarne a ísť nakúpiť pár veci. Takže, kde je ten náš Robert? Netrpezlivo očakávam. Neviem, kde je. Inak, keď prídeme domov, tak vám chcem ukázať jeden rýchly návod na DIY, ktorý som dnes objavila. Takže verím, že sa vám bude páčiť. Už ide? Ha, už ide! Ja viem. Tu je môj fešák krásny. Jak si sa dnes krásne obliekol? Inak som ti dnes vybrala svetre. Ale no nehovor. Áno. Vybrala som ti svetre a vybrala som aj svoje... Prosím vás, to je krek za milión dolarů. Tak nemôžem... Ako sa to volá? Vysoké čižmy. Ale si predstav... Aj kabaty. Ale si predstav, že som prišla na to, že nemám čižmy. To je strašné. Že nemám jedné univerzálne čierne čižmy, pretože mám všetko také hnedé a také nízke kotničky, ale také vysoké čierne s takým hrubším opätkom vôbec nemám. A to mi určite dajú dievčatá za pravdu, že to je základ šatníka, že? Dotočené! A aký pôjdeme kúpiť advent? No, ja by som chcela aj beauty. Neviem, či The Body Shop. To čo? Vieš, čo je na Novom Smichove? Nepohnem sa, pokým si nedáš pár. Áno, na Novom Smichove je obchod, The Body Shop, ale neviem, či tam budú mať adventné kalendáre, ak by mali. Tak ja by som si odtiaľ jeden rada doniesla. Ale určite by som chcela taký, jak sme mali minulého roku, totiž čo my sme mali minulého roku adventný kalendár a to sme mali Lego. Nie z hračkárstva, ten bol skvelý. Chcem nejaký z vrchu. Beauty Advent kalendár. Dobre, poďme nájsť hračku. Je to adventný kalendár? Hej, nechceš takýto Star Wars? Ty si to mal rád, nie? No, jasné. Podľa mňa by sme si mohli, však to je Legový. No. No. Dobre, tak máme. Takýto, 6 až 14, koľko ti je? 21 bez DPH. Počkaj, keď si máš vybrať kolónku medzi 6 a 14? 4. Vieš čo, ja by som povedala, že mi je 8. A tebe? 9. Dobre, tak vezmeme tento. A tuto vyzerá nádherne. Vianoce, stromček sa nám lígoce. Nádhera. Ja zvojmal. To je svetelo. The goose again. Krása. Aha, čo tu je? Stavem malej, tak si... No. A tu na mňa sú tie kapky. To je schválne, aby bolo hezké. Je to pomalu dolu do mňa, no? Tam je. Ooh. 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 Ooh.
teraz kde je môj Robert? Tam je. A ja ho vidím. Tu je. Tu je. Kto hľadá, ten nájde. A ja som ťa hľadala a som ťa našla. Chcem kúpiť nejaké veci a chcem vám ukázať jedno rýchle a ľahké DIY. Dnes ma to napadlo. Čo? Takže uvidíme. Čo? DIY? DIY, nevieš čo to je? DIY? No áno. Neviem čo to je. Však to je, že urob si sám. Počkej, Joj, tak sa to volá po anglicky, ale to je proste, že vytvoríš si napríklad, urobíš si... Ja mám dnes pláne im ukázať, ako si urobíme doma adventný veniec. Samozrejme, sme išli iba na pár veci. A tak ako to u IKEA býva. A u nás býva, tak berieme sviečky. My sme celkom sviečkoholici. No a samozrejme ďalšie sviečky, pretože sú skvelé. A ďalšie sviečky. Jej, IKEA je krásne ozdobená. Aj s Teskom zároveň. Toto tu vyrástlo. Fíha. Aké to bude, ešte som to nechutnala, ale ja verím, že to bude dobre. Miláčik, dám sa s tebou trošku. Však ja som tak pripravila, že... Fúha. Pre viacerých. Ešte vám chcem ukázať veľmi jednoduchý a rýchly nápad na adventné vence, alebo na adventný veniec. My sme kúpili tieto sviečky v DM Drogerii 4, vlastne od najväčšej po najmenšiu. A dnes ma napadlo, že vlastne mám doma takéto... ako sa to povie? Čbány. Áno, mám doma vlastne takéto čbány. A že vlastne by som to mohla použiť, dať do toho sviečku, prípadne nejako to vyzdobiť a urobiť proste z toho 4 ako keby také adventné čbány. Náš adventný veniec. Páči sa mi, že to kľudne môžete teda aj zatvoriť sviečku a môžete to nechať kľudne aj otvorené. Bam, pam, pam, pam. Zavrite chvostíkom. Co to je? Áno, moja láska najväčšia, áno. Aký dnes, si mal dnešný deň? Dnes bol veľmi zaujímavý. Počkaj, podržíš to, bo mňa bolí ruka už celkom. Nech sa páči. A osvetlenie, dobre. Dnešný deň bol veľmi zaujímavý, celkom náročný. Teším sa na ďalších 23 dní, ako to zvládneme, pretože bude to úplne úžasné. A vidíme sa zajtra. A ja som ešte chcela dodať, nadviazať na teba, že si povedal, že to bude náročné. Tak áno, bude to náročné aj podľa mňa, ale myslím si, že... Dôležité je, že to chceme. Ja som vlogmas vlastne chcela už od oktobra a vedela som, že ho budem robiť. Naša swinga. No a jednoducho vedela som, že ho budem robiť. A takže prvú, ako keby prvý základ som mala urobený, že chcem. Je to ťažké, určite to bude náročné, bude to jednoducho vyčerpávajúce, ale chcem. A preto vás tiež chcem vyzvať do toho, že ak niečo chcete, to je jedno čokoľvek, čoho sa to týka, čo naopak viete, že vám zaberie veľa času, že to bude náročné a tak ďalej, ale poďte do toho s nami, pretože len vtedy, co ten malý, že? Len vtedy sa opäť dokážete ako keby posunúť vyššie. Takže ak niečo chcete, tak... Poďte za tým. Ja chcem tohtoročný vlogmas, takže preto do toho idem. A inak dnešný deň bol absolútne úžasný. Kúpili sme naše adventné kalendáre, idem vám ukázať. Ja mám Hviezdne vojny. Robert má Hviezdne vojny. A ja mám kozmetický kalendár. Úplne šokujúco kozmetický kalendár. Tak si ho poďme otvoriť. Tak počkaj, ja natočím teba. Poď, ja to mám. To je? Mám. Máš? Tak číslo 1. Číslo 1. Čo to bude? Vianočná gula číslo 1.
To je vianočný štvorček. Tak, musíme opatrne. S to jednou rukou to ide. Tak, už to ide, už to ide, už to ide. Máme tu... niečo. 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 Musíme to poskladať. Uvidíte to. Tak ty zatiaľ môžeš skladať. Inak na zemi, čo vidíte, ten neporiadok, to sú papieriky, s ktorými sa hral Saturn. No, takže ideme na číslo 1 a číslo 1 je... Kde? Saturn tu máš. Saturn má rád všetky obaly. Číslo 1, tu je jednotka. To je celkom veľký. Je to nejaký rúž, lipstick. Dúfam, že nejaká bordová farba. Fíha. Krásny. Ďakujeme vám, že ste sledovali náš prvý vlogovací deň. Učíme sa to aj my a veríme, že sa budeme v tomto smere stále zlepšovať a zdokonaľovať. Tešíme sa na vás u ďalšieho videa. Áno, bolo to skvelé, bol to nádherný deň, takže za ňho ďakujeme. A sme radi, že natáčame, že sa nám niečo podarilo natočiť. A sebe zaželáme dobrú noc a vám všetkým... Dobré ráno. Wow. Čaute. Odoberajte, lajkujte, komentujte, zdieľajte. Ďakujeme. A zapínajte umývačku riadu, hlavne večer. Áno, pretože tam vtedy je tá večerná kuna. Tak.